Ahoj, dnes sa s vami podelím o recept na zázračný elixír pre dní, kedy imunita potrebuje podporu. Ide o tzv. Fire cider, ohnivý nápoj, v ktorom sa vyluhujú samé dobroty, plné antioxidantov a liečivých látok. Suroviny môžeme obmieniať a nemusíme dodržať všetky presne podľa receptu. Ani ich množstvo nie je potreba dodržať, stačí ho prispôsobiť tomu, čo zrovna máte k dispozícii a čo vám chutí. Môžu sa použiť čerstvé, ale aj sušené suroviny. Ja budem macerovať zázvor, kurkumu, rozmarín, cesnák, cibuľu, čierne korenie a čili. Kľudne sa môže pridať aj napríklad chrén, tyčinky škorice alebo plátky citrónu. Všetko potom zalejeme kvalitným nepasterizovaným jablčným octom do nádoby o niečo väčšej, než je množstvo octu. Ja používam politrový sklenený pohár. Ak na pohári zostali zbytky lepidla od etikety, mám pre vás jednoduchý trik. Stačí miesto natriť smesou rastlinného oleja a jedlej sody, nechať chvíľu pôsobiť a medzi tým si pripraviť všetky ingrediencie. Všetko okrem rozmarínu a korenia očistíme a nakrájame na menšie kúsky. Fire cider môžeme používať preventívne každé ráno alebo ho použiť pri infekciách na podporu rýchlejšieho uzdravenia. Je veľmi silný, štiplavý a pre niektoré žalúdky dráždivý, preto ho odporúčam piť zriedený vo vode. Silnejšie povahy ho ale môžu nezriedený nechať chvíľu voľne pováľať v ústach pred prehltnutím. Pre tých, ktorým je príliš ostrý, je možné ho zjemniť napríklad medom, ktorý sa pridá až do hotového čistého octu. Mne osobne vyhovuje piť ho samotný, pretože je to chuťový zážitok a mám pocit, že okamžite mi dodáva energiu vďaka svojej štiplavosti. Preventívne sa užívajú 1 až 2 čajové lyžičky, pri infekcii asi 1 polievková lyžica 2-krát za deň. Olej a zbytky etikety ľahko očistíme drátinkou pod tečúcou vodou a potom utrieme. Dôkladne pohár umieme aj znútra. Všetky suroviny potom doň vložíme a zalejeme octom až po povrch. Pohár dôkladne uzavrieme a jemne pretrepeme. Na pohár si nezabudnime napísať dátum výroby. Ideálne je nechať elixír luhovať 3 mesiace, ale hotový je už po 2 týždňoch, len bude mierne slabší. Nádobu treba uchovávať na tmavom mieste a približne raz denne ju pretrepať. Preto je vhodné položiť ju na miesto, kam každý deň chodíte. Keby vás napadlo do neho ešte niečo priebežne pridať, tak môžete. Po 3 mesiacoch bude ocot tmavší a zelenina zmäknutá. Následne všetko predsedíme do čistej nádoby, označíme a môžeme ochutnávať. Použité suroviny môžeme hodiť do kompostu alebo si ich uchovať v chladničke a použiť ako základ na varenie. Dajú sa aj vysušiť, rozomlieť a použiť ako výborné dochucovadlo do rôznych jedál, aj keď nebude asi už tak výživné. Ocot je dobré uchovávať v tme, ale už nie je potrebné ho premiešavať. Je to skutočná vitamínová a antibakteriálna bomba plná chuti a energie.